Dámy a páni, dobrý deň, toto je náš Gay Corfu Guest House a urobíme si takú videoprehliadku. Takto sa ide k nám hore, tu je naša teraska, kde môžete sedieť. Vstup. Rôzne obrazy, väčšinou darčeky od známych slovenských umelcov, maliarov. A poďme do izby číslo 1. Izba číslo 1, tam má aj prístelok. A keď to nie je prístelok, tak je to gaučik. V každej izbe je televízor, fén, uteráky do kúpeľne, na pláž uteráky, dečka, plážová taštička, aj slnečník. Každá izba má balkónik. Izba číslo 1 má túto svoju kúpeľňu. To je kúpeľňa pre izbu číslo 1. Pokračujeme ďalej. Izba číslo 2 vyzerá takto. Každá izba je trošku iná. Tiež svoj balkónik. Izba číslo 2 má kúpeľňu na chodbe. Toto je kúpeľňa len pre izbu číslo 2. Žiadna kúpeľňa sa nezdieľa. Tu je kuchynka, ktorú môžete využívať. Je plne vybavená, môžete si v nej variť, šporák, hrnce, všetko. Chladnička. Tiež má svoj balkónik, máme aj pračku, ktorá je k dispozícii. Opäť obrazy. Hej, takto vyzerá naša kúpeľnička. Poďme do izby číslo 3. Izba číslo 3 má kúpeľňu priamo v izbe. Takáto modručka. A posledná izba číslo 4. Kúpeľničku má tiež vo vnútri. Takúto sprchový kút. A tá má výhľad zase na druhú stranu do záhrady našej susedy. Takže toto je náš Gay Corfu Guest House a budeme sa tešiť, ak nás niekedy navštívite. Ahojte.